Ešte červená ostane na chvíľu, pretože oni si chcú dopočúvať túto pesničku. A potom nejaký ten alkohol, konkrétne borovičkový, vypiť. Chlapi sa pripravení, nech sa páči. Čekaj na miesto, pripravte sa! Pozor, preď! Chlapi, hamba, nehamba, ale ľavého prúdničiara za pravá prúdničiarka. Výsledný čas All Stars TAHL 16:30. Paula, poprosím ťa, prídi k nám.